Chcete, aby vaša farma v Minecrafte rastla rýchlejšie, dopozrite video do konca. Takže urobte 9x9 takýto štvorec s jedným blokom vody v strede a dajte tam, úplne pomiešajte tie veci, ktoré tam budú rásť. Pomáha to tým veciam rásť rýchlejšie a potom to vlastne dajte na jednu stranu kvetiny a na druhú tie beehive, lebo keď tie včely pôjdu na druhú stranu, tak budú kadiť hen tie blbosti, čo tomu pomáhajú. A nezabudnite, že keď ich budete ťažiť tie vecičky, tak si tam dajte silk touch, lebo inak to skončí nejako takto. A všetky vyskočia a nebudete mať z toho nič a budete mať menšiu zábavu. Ale keď použijete tento silk touch, tak vám to dropne bez toho, aby sa ostatné nastentili a reálne tam budete mať aj tie hany. A oddal som na srdiečko. Viete, čo to znamená? Do boja! Do boja! Do bo... O môj bože, ja som hrozný.